máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Pekný deň, vítajte pri ďalšom podcaste JOJ24. Mojím dnešným hosťom je aktuálne Magdalena Mihalová z platformy K sebe, ktorá zároveň aj vytvorila prieskum, ktorý sa týka Vianoc a nenesie úplne šťastné a veselé doslova zábery, ale priam realistické. Je to tak? Tak by som povedala. Dobrý deň. Ďakujem, že ste prijali pozvanie. Poďme si teda rozobrať bližšie túto analýzu. Ja tu mám hneď poznámku, ktorá je veľmi taká pre mňa smutná, pretože hovorí, že takmer tretina respondentov označilo svoj vzťah, či už k najbližším priateľom a tak, s ktorými budú tráviť Vianoce, za nefunkčný, ba priam náročný. A musia s nimi tráviť svojím spôsobom Vianoce. Je to z akejsi spoločenskej zodpovednosti niečo, že sa to musí? My sme mali teda 2000 ľudí, ktorí nám odpovedalo na tento prieskum a niektorí, ktorí žijú ešte so svojimi rodičmi, lebo sú, dajme tomu, neplnoletí, alebo chodia na vysokú školu, tak tam naozaj je takéto musím. Ale na druhú stranu by som povedala, že veľa ľudí ani nemusí, ale presne, ako ste povedali, že máme to tak zaužívané, mali by sme nejaké výčitky, buď my sami pred sebou, alebo aj práve zo strany tej rodiny, niekedy prichádzajú tie výčitky, tak si povieme, že musíme na tie Vianoce byť tak, ako každý rok, lebo sa to patrí. Ona realita je, že nemusíme, ale máme to tak zatiaľ zaužívané. Zatiaľ môže sa to aj zmeniť v budúcnosti? Ono je to na každom jednom človeku. Ak ja ako osoba pociťujem, že by som tie Vianoce chcela prežívať nejako inak alebo inak ich tráviť, lebo napríklad mám už iný život, mám svoju rodinu, mám veľa práce, predstavujem si naozaj Vianoce niekde pod palmou a nechcem byť tuto v tom našom, by som bola, upršanom počasí poslednú dobu, tak je to naozaj, že na nás. Je to o tej komunikácii, ako si to viem doma odkomunikovať. Ako si to dokážem ale tým pádom naozaj doma odkomunikovať, že pozrite sa, moji zlatí, chcem tráviť Vianoce pod palmou niekde na Kanárskych ostrovoch, našla som lacné letenky, hoci by som bola sama, bola by som šťastnejšia. A zároveň, aby sa možno aj tí blízki neurazili. Tak ako ste to práve povedali, tak ideálne je to presne takto asertívne povedať. Naozaj upozorniť na to, že už som dospelá alebo dospelý, som veľká, chcem to robiť podľa seba, spraví ma to šťastnejšou a budem veľmi rada, keď to budete akceptovať. Ono, ideálne toto začať komunikovať trochu skôr ako 23.12. alebo ideálne hodinu pred 5. kedy začína toto naša rodina večera. Ale naozaj je dôležité odkomunikovať tie potreby. Na druhú stranu sa opýtať možno tých rodičov, čo by potešilo ich a skúsiť navrhnúť ako keby nejaké iné riešenie. Tak ja teda 24., lebo mám po poslednom Q4 v roku a mám veľa stresu v práci jedno s druhým, si predstavujem tie Vianoce skôr ako dovolenku, ale veľmi rád alebo rada prídem, dajme to po novom roku alebo pred tými Vianocami. Čiže je dôležité odkomunikovať svoje pocity, svoje potreby. A keď chceme byť ale naozaj taký, že si uvedomujeme, že chceme byť aj otvorení k tej rodine a naozaj na záujme, ako sa cítia napríklad naši rodičia, tak sa opýtať, čo by potešilo ich. Čo v prípade, lebo toto je pekná teória, ale ak príde k nejakým výčitkám, že ale veď my pre teba robíme celý rok všetko a ty nevieš ani na ten štedrý deň byť s nami. Je to veľmi žiaľ častá situácia, že sú tam tie výčitky. Ono, keď človek na sebe začne pracovať a trochu dá bokom tie svoje vlastné emócie, tak pochopí, že ono za tými výčitkami častokrát sa skrýva niečo ako lútosť alebo možno osamelosť práve pri nejakých starších rodičoch alebo starých rodičoch, dajme tomu, že nemajú toľko kontaktu s tými vnúčatami a oni by chceli, tak je na mieste zostať pokojný, snažiť sa skrotiť trochu svoje emócie a neísť do útoku, neísť do nejakej prehnanej obrany a naozaj najlepšia obrana je útok, ako sa hovorí, to vôbec nie je správny smer, ako by sme mali komunikovať, ale snažiť sa im vysvetliť, že takto to potrebujem, ja vás mám veľmi rada, veľmi rada s vami budem v inom čase, ale práve tie Vianoce sú není ten čas, kedy chcem byť doma, chcem si ich už spraviť po svojom. Ale predsa len tie Vianoce my máme tak zaužívané, že sú výnimočné, že sú špecifické, lebo napríklad rôzny random
Národom deň, vymyslím si, 9.1. nie je taký špeciálny pre nás a možno to nebudeme akceptovať až tak veľmi ako toho 24.12. To sme si tak nejako my vlastne spravili ako ľudstvo, ako spoločnosť a keď sa na to pozeráme tak kresťansky, tak hej, tento dátum je veľmi významný, ale naozaj by to malo byť o tom, ako to ktorá rodina chce a ako to vlastne ako človek niektorý chce, že my sme tomu 24. alebo 5. 6. teda tým vianočným sviatkom pripísali veľkú dôležitosť. Ale potom si zoberme tie roky pandémie, keď boli lockdowny, keď sme reálne koľkokrát nemohli tráviť ten čas práve s tou celou širšou rodinou a vyriešili sme to nejakým telefonátom, videokolom, vtedy sme to zvládli. A keby sa na to pozrieme aj v dnešnej dobe presne takýmto spôsobom, že dobre, toho 24. to chcem inak, dajme tomu, zavoláme si, budeme v kontakte a potom si to vynahradíme, lebo reálne tak by som povedala, my sme to, tým Vianociam dali naozaj takú veľkú dôležitosť, máme tam vo zvyku 5 milión koláčikov, robiť veľké večere, mať všetko trblietavé, krásne a možno až trochu veľmi materiálne by som povedala, ale na konci dňa to, čo si ľudia pamätajú, je pocit, emócia. Na každú spomienku, ku ktorej je nejaká emócia, tak tá nám v tej hlave drží dlhšie. A keby sme sa na to naozaj skúsili pozrieť tak trocha s odstupom a uvedomili si, že či my s tou rodinou budeme 12.12. cez víkend a bude nám veľmi dobre a príjemne, alebo 24. a bude tam polovica ľudí sa cítiť zle a bude tam z donútenia, tak vlastne z dlhodobého hľadiska zostane nám v hlave taká tá trpkejšia možno spomienka, ako tá, keby to nie je 24. a je to naozaj z takej radosti. Ako to reálne vníma tá vzorka práve 2000 Slovákov, na ktorej ste robili tento prieskum? Koľko ľudí je nešťastných za tým štedrovečerným stolom? Tam bolo naozaj takéto väčšie číslo, teraz si úplne z hlavy nepamätám, ale myslím, že to bola viac ako polovica, reálne odpovedali v prieskume, že nedokážu nájsť, nedokážu tráviť čas tak, ako oni ho potrebujú, že skôr je toho prispôsobovaní. A keď sme sa teda opýtali, že či vedia nájsť balans medzi svojimi potrebami a potrebami rodiny, tak to bolo, že skôr nie, alebo tak 50-50. A to je presne o tomto, že my častokrát, a to sa potom pri otvorenej otázke, že čo by sa stalo, keby trávili inak Vianoce, ako je vo zvyku, tak veľmi často sa opakovali odpovede, že bolo by im to vyčítané, alebo samotní respondenti by sa cítili zle. Že vlastne tie výčitky si, alebo respektíve tie tlaky na seba si častokrát aj my sami vytvárame. Čiže na tých Kanárskych by som si to aj napriek tomu, že by som bola sama a bol by po mojom neužila, lebo stále by som mala niekde vzadu v hlave, že okej, nechala som na žiť. Dokonca by som povedala jednu odpoveď, ktorú nám tam nejaká respondentka vypísala, bolo, že jej mama a jej otec sú úplne OK s tým, že by ona netrávila Vianoce doma, že oni to, budem citovať, neprežívajú, ale ja by som sa cítila zle, keby som nebola s nimi pri tom stromčeku. A toto bol krásny príklad, že naozaj tá mladá asi dáma, keďže to bolo v ženskom rode, sama na seba dala väčší tlak, ako na ňu dáva dokonca to okolie. Možno preto, že tak nejak spoločensky my to tu máme zaužívané, že tie Vianoce sú naozaj také rodinné a sme v kruhu rodiny, je to také komornejšie, ale keď sa pozrieme na nejaké iné kultúry, tam je bežné, že bývajú večerky počas Vianoc, už aj viac na západ alebo v Amerike, že tam inak trávia tie Vianoce, ako my sme si to tu takto kultúrne zvykli. Toto bol prípad teda tej konkrétnej XY dámy. Nie všetci rodičia, starí rodičia sú tak nad vecou, berú tieto veci s nadhľadom, čo v prípade teda ak ani zásled nechcú pustiť to svoje dieťa preč. A aj keby pustili, tak jednoducho sa necítia dobre doma. Ako to majú zlomiť, tú svoju psychologickú myšlienku? Ono, u každého rodiča príde to obdobie, kedy by si mal uvedomiť, že to dieťa už je dospelé a my nemôžeme kontrolovať to, čo bude robiť, nemôžeme riadiť jeho život a mali by sme ho nechať ako keby vyletieť z toho hniezda. Ono je to žiaľ taký ten kolobeh, že hej, máme malé dieťa, musíme sa o neho starať a keď je dospelé, tak ho potrebujeme pustiť. Keby sa pozrieme na zvieratka, tak tam v tej zvieracie ríši to tak funguje, že väčšinou tí mláďatá od tej matky odídu. A toto je reálne tak aj u nás u ľudí. Že v nejakom bode ja aj ako rodič by som si mal uvedomí, že to dieťa je dospelé, má nejaké svoje potreby, prípadne má novú rodinu. Už má svojho partnera, partnerku, majú napríklad malé deti. A oni chcú tie Vianoce možno tráviť naozaj sami. A teraz sa majú rozhodnúť, že či budú s jednými rodičmi, s druhými rodičmi, s celou rodinou. A
ono potom človek sa vie dostať naozaj do veľkého tlaku a stresu a z tých sviatkov pokoja je reálne jeden veľký chaos a potom veľa ľudí aj chorých hneď po Vianociach práve preto, že sa ten stres ešte zvýši. Čiže tam by som tak apelovala skôr na tých rodičov, aby si uvedomili, že naozaj tie deti už niekedy dospejú a treba ich nechať ísť na druhú stranu. Ak sa cítia osamelo, ak sa cítia práve smutne alebo netrávia s tými svojimi deťmi veľa času počas roka, tak je dôležité to komunikovať aj im. Chýbaš mi, mám pocit, že o tebe nič neviem. Aj rodičia môžu zavolať tým deťom, ak vedia, že tie deti majú príliš veľa povinností, lebo to je celkom taký častý ukaz, že ty si dieťa, ty by si mal zavolať. Nie, keď mi ten človek chýba, tak aj ja môžem zdvihnúť telefón a ja môžem zavolať, aj keď som rodič. A nie, že lebo si mladší, lebo som ťa vychoval. To všetko sú také trochu, by som povedala, že vydieracké praktiky, hej, a to by bolo skvelé, keby skúšame nepoužívať. Vyjadrili sa v prieskume, že aj kedy tie Vianoce už pre nich strátili to čaro, je tam možno nejaká určitá veková kategória, že napríklad momentálne, keď prestali veriť v Ježiška? Lebo mne napríklad moja mama povedala na súroku, že v 4 rokoch pozri sa, Ježiško nenosí darčeky, kupujú to rodičia. Ja som to tak nejak pragmaticky prijala, povedal som to v materskej škôlke, 98% detí revalo. A potom mojej mame vyčítali pani učiteľky, že pani Vargová, to nemôžete hovoriť. A mama, že no a čo, je to pravda, smotla ma za ruku išla. Čiže u nás tie Vianoce boli také, že viem, že mi to kúpuje mama, ale stále sa to snažili aj s babičkou urobiť také pekné. Ale tešili ste sa, vraj? Áno, jasné, akože bolo mi jedno, kto kúpuje darčeky, hlavne, že ich mám ako egoistické dieťa, ale potom to tiež pre mňa strátilo taký možno šmranc už v puberte. Neviem, ako to majú ostatní. Úplne sme sa nepýtali v prieskume, že či existuje nejaký medzník, kedy to prestalo mať nejaký najväčší zmysel, ale čo potom z takých skôr aj osobných rozhovorov, ktoré máme s klientami alebo cez k sebe, som dostala odpovede, že práve kým mali svoju novú rodinu. Že keď už naozaj je ten mladý dospelý, ale to sa bavíme o tom, že kľudne to môže byť aj 30-35 ročný človek a nemá deti, alebo nechce mať deti, proste chce mať svoj dospelácky život. Takže je to pekný deň, máme radi varené víno a ja neviem presne, že kapra a šalát, ale už to nie je o tom, že musí to presne byť také, lebo sú to Vianoce, že naozaj väčšinou ľudia hovoria, že keď zase majú svoje deti, tak to chytí takéto čaro. Čiže skôr, keď sme dospeli, je to naozaj o tej príjemnej atmosfére, je to o tom, že si chceme oddychnúť, že chceme byť s ľuďmi, s ktorými nám je príjemne a boli by sme možno niekedy radi aj s niekým iným ako s rodinou. Tým nechcem povedať, že každému má byť zle v rodine, ale naozaj nemali by byť Vianoce o tom, že je moja povinnosť obehať celú rodinu so všetkými tetami, sesternicami a celú širokou a potom sa vrátiť, alebo vykročiť do nového roka. A na Štefana som vyplutý, lebo tak. Vlastne som si absolútne neoddychol, lebo tak. Sme mali 5 návštev u nás doma a ďalších 5 sme absolvovali vonka. Čo však v prípade, ak sú partneri, ktorí sa čorsto napríklad zosobášili, ešte síce nemajú dieťa, ale majú svojich rodičov. A chcem teraz tráviť u svojej mami, ale zase viem, že svokra bude potenciálne nahnevaná. Ako túto situáciu vyriešiť? No, tam by som povedal, že môžu navrhnúť, že nech sú všetci spolu v jednom priestore naraz, to 24. a tým vlastne eliminujú to, že budú musieť pobehovať cez pol krajiny alebo cez pol mesta. Alebo potom ideálne dohodnúť sa s tými obidvomi rodičmi, že tento rok budeme s vami, ďalší rok budeme s tými druhými, alebo reálne povedať, že 24. chceme byť iba my dvaja, chceme, aby to boli naše prvé Vianoce. A nech sú obidve rodiny urazené rovnako. A potom naozaj, ale že ísť na ten prvý sviatok k jedným, alebo skúsiť to nájsť nejaké, nerada používam slovo kompromis, ale nejaké riešenie. A tam naozaj je to o tom, že rešpektovať to, že aj tí mladí môžu chcieť byť napríklad sami. Ešte by som dala taký dovetok k tomu, nám sa v prieskume často opakovalo, že práve ľudia ešte neboli zobratí, alebo neplánujú sa brať, lebo sa rozhodli, že nechcú tento zväzok mať na papieri. Ale žijú spolu. Žijú spolu, tvoria nejakú dobu už pár a tam prichádzajú tiež tie výčitky. No kým nebudete zobratí, tak nemáte vy spolu byť. Nie je to vôbec tak. Ako som už viackrát povedala, sme dospelí ľudia teda a máme právo na to žiť ten život podľa seba. Takže také, že nie ste zobratí. OK. Ironicky faktom je, že hovorí sa šťastné a veselé, ale počas práve Vianoc je faktom dané, že je viac konfliktov štatisticky. Prečo je tomu tak? Prečo sa nevieme naozaj nastaviť, že OK, keď ma aj niekto možno trošku naštve, viem to rozdýchať, naopak viem ešte viac vypeniť a potom sú 2 dní ticha doma. Ono, Vianoce sú nie nejaký špecifický dátum, kedy veci prestanú zrazu byť komplikované, alebo na druhú stranu naozaj tamto vypení, ono
väčšinou je to iba vyvrcholenie nejakej dlhodobejšej krízy, dajme tomu, alebo ak tie komunikačné zručnosti v tej rodine chýbajú, alebo sú tam konflikty, je niečo nevypovedané a do toho prídu tie Vianoce a my máme naozaj aj taký ten spoločenský tlak, že mám sa usmievať, mám byť spokojný, niekto je nervózny, lebo má menej koláčikov, ako si to predstavila, niečo nie je také dokonalé a vy mi nepomáhate a ďalší povedia, že no, my po tebe nechceme, aby bolo milión koláčikov a naozaj, že tam tie konflikty vedia iba vyeskalovať, ale ono to je reálne niečo, na čom by sa malo alebo mohlo začať pracovať skôr ako na tie Vianoce. Ak naozaj v tých rodinách sú tie vzťahy nejaké pošramotené, tak Vianoce môžu byť to obdobie, keď sme tam všetci spolu. Sme spolu dlhšie ako 2 hodiny, tak ono to naozaj vyeskaluje, ale hovorím, bolo by lepšie tieto vzťahy začať riešiť skôr ako na Vianoce, aby sme naozaj sa snažili tie Vianoce mať v pokoji. Druhá vec je, čo teda vyšlo z minuloročného prieskumu, je, že naozaj Vianoce sú pri konci roka, kde veľa ľudí ešte 23. nemá darčeky, alebo odovzdáva posledné tabulky. Naozaj je veľa práce do toho 22. tento rok do piatka. Veľa ľudí bude ešte pracovať a zrazu ja nemám čas ani vydýchnuť a taký ešte možno, alebo taká ešte nahnevaná, zostresovaná, prídem k tomu rodinnému stolu a tam počúvam to, že chýba mi jeden koláčik a pre niekoho to naozaj môže byť nepodstatná vec, pre tú druhú stranu, pre mamku poväčšinou. Tragédia a naozaj tam iba vieskaluje ten konflikt, ktorý tam bol už toho dobejšie. Čiže naozaj existuje len hlúposť, že je málo klobásky je v kapusnici, hej? A stačí... Stačí naozaj tomu, že by to posledná kvapka, ale pri tom, keby sme sa to naozaj pozreli, je to úplne nepodstatné ako to, že či je o jeden darček viac alebo menej. Dobre, malé deti to možno horšie nesú, že a minulý rok bolo 10 darčekov a teraz mám 5 darčekov, prečo? Hej. Ale už aj tam je dôležité vysvetľovať aj tým deťom, prečo minulý rok bolo viac, prečo tento rok je menej, prečo nie sú Vianoce o darčekoch. Naozaj to by bolo vhodné, aby rodičia už on mala začať tým deťom vysvetľovať takú tú hodnotu veci, ale pre dospelých ľudí, keď naozaj vynecháme to, že by tam boli malé deti, tak... Nám ide skôr o ten čas tou rodinou. Sama si to predstavte, či tam je klobasa alebo nie, no je to asi jedno na konci dňa. Skôr ide o to, že či sa tam cítim dobre s tou mamkou, s otcom, či sa máme o čom rozprávať a tu bude to, čo nám v tej hlave aj zostane. Je dobre si zadeľovať úlohy ešte pred 24. decembrom. Napríklad, OK, ty napečuješ, ja budem mať na starosti rybu a šalát, ty ozdobíš stromček. Aby to naozaj nebolo na jednu osobu, zatiaľ čo ostatní pozerajú napríklad len rozprávky alebo sú vyložené. Ideálne riešenie, keby sme si tie úlohy na začiatok podelili, každý má nejakú úlohu. A zase na druhú stranu, ak by niekto povedal, že ja som dostal za úlohu kapra, ale ja nechcem mať kapra, tak je v poriadku aj vynechať jedného kapra. Alebo keby niekto povedal, že ty zabezpečíš koláče a potom si vlastne povieme, že potrebujeme 10 druhov, keď sme 4, stačí nám aj jeden koláčik. Čiže naozaj ono, čo sa často stáva, je, že my máme také, alebo mamičky to mávajú, ja nechcem byť nejaká, že genderovo stereotypná, teda rodovo stereotypná, ale naozaj niekedy mami majú taký pocit, že tým sa zavďačia, že tým si zaslúžia tú pochvalu, že bude všetko také dokonalé. A možno by bolo aj fajn z našej strany ako deti povedať, že mami, my ťa máme radi bez toho, aby tam bolo 22 koláčikov a odpočín si. Na druhú stranu, ak túto mamu naozaj baví a je to jej hobby a chce to tak spraviť, tak zase my by sme mohli byť celkom chápaví k tomu a pochváliť ju, že to spravila a naozaj jej iba prizvukovať, že nemusí byť 52 koláčikov, že aj jeden je dosť a že som rada, že som tu. Predstavme si, že teda rozbalujeme vianočné darčeky a teraz ja zistím, že som pre niekoho kúpila darček v menšej, podstatne menšej hodnote, alebo celkovo je menej, lebo som mala možno menší rozpočet a tiež sa môžem potenciálne cítiť zle. Ako to odkomunikovať? Mám sa tváriť, že teda lalala, nič som nevidela, nepočula, alebo to ospravedlňovať, alebo tomu druhému je to jedno, lebo napríklad mne až na tom tak veľmi nezáleží. Na druhú stranu určite sú tu ľudia, ktorí si dávajú záležať na to a nech sa aj zadlžím na najbližších 10 rokov, ale poriadne darčeky, nech susedia vidia. Hej. Keby tu s nami sedí nejaký ekonom, tak ten by teraz asi prevrátil oči a povedal by, že jedna z najhorších vecí je zadlžiť sa kvôli darčekom. Jasné. Naozaj, že keď sa na to pozrieme takto ekonomicky, tak zobrať si úver na darčeky nie je úplne ideálne riešenie. Na druhú stranu, veľa ľudí sa cíti vinne. Niekde v sebe má taký pocit tej viny, že ja som to spravil horšie, ten druhý mi dal viac. Ak sme si na začiatku nestanovili budget a tá druhá osoba nám chcela kúpiť nejaký hodnotnejší darček, tak je skvelé naozaj, že poďakovať a sám sebe povedať, že ten človek to spravil pre mňa. A byť za to vďačný a necítiť sa kvôli tomu zle. Na druhú stranu, ak sme sa napríklad dohodli, že nedáme si darčeky, alebo
že sme si dali nejakú sumu a ten druhý človek to naozaj prepálil, v úvodzovkách povedané, a kúpil naozaj hodnotný dar, tak vieme sa o tom porozprávať, že prečo, že či si mi chcel spraviť radosť, alebo čo bolo za tým úmyslom. Naozaj veľmi veľa ľudí, ako ste aj vy vlastne povedali, že skôr to poteší, že ja chcem spraviť niekomu radosť a mne je jedno, že ja nedostanem taký darček, tak je na mieste to iba odkomunikovať, ale obhajovať sa alebo cítiť sa zle za to, že niekto mi dal hodnotný darček, to je skôr, že naučíme sa aj príjmať, keď nám niekto niečo dáva. Častokrát je naozaj toto problém, keď sa pozrieme aj na našich klientov, čo riešia, tak to je to, že ľudia sú nie úplne zvyknutí niekedy príjmať veci a potom majú tento pocit viny. Taký zakódovaný, hej? A ten je tam naozaj že zbytočný. A naozaj veľakrát človek chce dať drahší darček, len pretože chce spraviť radosť. Iné je, keby nám to je vyčítané z tej druhej strany, že aha, ja som ti kúpil takýto drahý dar a ty si mi dala iba ponožky. No, a tak, čo potom? Ale to je zase na komunikáciu. Mm-hmm. Tam je otázka, že dohodli sme sa na niečom? Nie. Alebo prečo ja som ti dala lacnejší darček? Nemám na to budget. Alebo na druhú stranu, prečo ty odo mňa očakávaš? Chceš si ma nejakým spôsobom kupovať? To už sú zase také, ako keby nie úplne správne cesty a praktiky, tak by som povedala. Čiže vždy je to o komunikácii. Ideálne, ak nezačnem rovno pod stromčekom s nejakými výčitkami, ak ma niečo trápi, tak sa poďme o tom porozprávať, tak aby tam nemusela byť celá rodina napríklad. Že je to medzi nami, aby zbytočne, ako keby sa ten druhý človek necíti zle, alebo nejakým spôsobom ho nestrápnime, ale naozaj, že ak je to o tom, že dostala som drahší darček, ako ja som schopná dať, tak ja by som povedala, že skúsme nemať tie výčitky a necítme sa zle, že možno nám naozaj niekto chcel iba spraviť radosť. Je to aj v tom prípade, kedy už ste spomínali a načrtli, že dohodneme sa, že žiadne darčeky a najúst. Tam je to, že či je to najúst, alebo to naozaj je z lásky. Alebo že či je to o tom aj, že ako keby, či je to vhodné. Lebo niekedy, keď si pozriem nejaký taký rodinný budget, dajme tomu, že žena je na materskej, alebo muž je na materskej, tam jeden príjem a my sa dohodneme ako partneri, že nechceme na Vianoce minúť najviac peňazí, tak si nedávajme darčeky. A keď napríklad by to bolo zobraté z toho rodinného rozpočtu, kde výsledne bolo dohodnuté, že nebudeme kupovať, tam zase je to skôr na debatu, že viem, že si ma chcel potešiť alebo chcela potešiť, veľmi si to vážim, na druhú stranu úplne sme si to nemohli dovoliť, tak je to také, že už to skúsme na budúce túto dohodu dodržať. Je to zase o komunikácii. A keď je to tak, že ja si to môžem dovoliť, ale sme sa dohodli, lebo napríklad, že nemajú spoločný budget, keď zoberieme takú situáciu, alebo že deti, ktoré zarábajú s rodičom, ktorý je dôchodca, tak si povedia, že nedávajme si darčeky a nakoniec ten dôchodca rodič kúpi ten darček, tak nech buďme za to nahnevaní. On nám naozaj chcel iba väčšinou spraviť radosť. Rozumiem. My máme, môžem sa priznať, s babičkou také veľmi smiešné Vianoce, pretože poviem o sebe také veci, ktoré mnohí možno naši diváci nevedia. Mne už mamina nežije 11 rokov. S tým, že sme si urobili také, že nebudeme kupovať vianočný stromček, ale moja babička je v tomto geniálna, že ona ho raz ozdobila, na konci teda po troch kráľoch ho pekne zabalí a hodí ho do sklepa. A ten ďalší rok zase na tie Vianoce voala a máme vybavené a postarané. Ono je to veľmi smiešné, mne to vôbec nevadí. Ale je to krásne. Je to krásne a je to zábavné, hej, že proste vždy sa smiem, že aj zabudnem na tú farbu, tuším, je to nejaká mentolová nepodstatné. Čo však v prípade, keď niekto chce kúpiť na just novú krásnu jedličku, ale niekto povie, veď na čo ďalšie financie máme v sklepe nejaký už použitý z minulého roka a stále je funkčný. Ako nepreklopiť tie hranice, aby išlo o egoizmus? Toto hranica medzi asertivitou a egoizmom. No, naozaj ide o to, že si povedzme, že prečo? Prečo chceme ten nový stromček? Ak niekto povie, že máme ho už 20 rokov a už tie gule možno vyzerajú nie úplne vábne, alebo sú popraské, alebo niečo proste tomu stalo, že naozaj je tam nejaký dôvod, tak myslím, že tá jedna strana, ktorá nechce ten stropček, by mohla popustiť. Na druhú stranu zase, a ak ide o to, že mne to spraví radosť, keď máme nový stromček a vieme si to dovoliť. Je to o tej komunikácii, tak by som to povedala. Ono s tým stromčekom je to taký špecifický prípad, že kedy kúpim nové ozdoby a kedy nie. Ale keby sa tak skôr na tie vzťahy pozriem, tam by sa to možno dalo viac vykresliť, že hranice. Generalizovanie, samozrejme, stromček je len taká metafora. Áno. Lebo s tým stromčekom tam si to viem predstaviť, že už máme dlho, alebo už nevyzerá tak dobre, alebo sú nejaké iné trendy, alebo že mne to spraví radosť a môžem si dovoliť kúpiť nový stromček, tak poďme do toho, zase je dôležité sa vedieť aj potešiť. To aj keby sa bavíme o tej psychológii, tak toto tam naozaj je tá časť, že vedieť sa potešiť v rámci nejakých medzí. Ale čo sa týka tohoto egoizmu,
ja stále hovorím, že ľudia, ktorí sú asertívni a ktorí majú nejakú sebalásku, tak oni potom nie sú sebeckí. To keď je niekto sebecký, tak tam som povedala, že ešte tá cesta k sebe je nie úplne na tam, kde má byť, alebo nie na tej správnej, lebo naozaj, keď ja si síce poviem, že ja odmietam ležať 5 dní na gauči a jesť milión koláčikov a proste pribrať a byť zostresovaná z toho, to je v poriadku. Na druhú stranu, keby ma naozaj nezaujíma, ako sa cíti zvyšok mojej rodiny, tak tam už je egoizmus. A ja si stále myslím a hovorím to aj na základe toho, čo nám hovoria klienti, keď sa s nimi má možnosť baviť, tak človek, keď nadobúne nejakú sebahodnotu, tak jeho stále zaujíma, ako sa ten človek druhý cíti, len si vie určiť nejaké hranice. Že kedy už nejdem na úkor seba. Lebo toto by som povedala, že asi taká vec medzi tým, že niektorí ľudia naozaj chcú spraviť viac, že nevedia si povedať nie. Že stále ustupujú a potom sa nepočúvajú a odrazí sa to naozaj či na fyzickom alebo psychickom zdraví a to už sme za nejakými hranicami. A tu si treba určiť, že tie hranice sú. Ono to znie veľmi jednoducho, keď o tom takto rozprávam. Je to naozaj že náročné vedieť, že kedy už stačí, kedy áno, kedy nie. Dáme si možno taký príklad. Dajme tomu, boli ste malé dieťa a teraz strávili ste Vianoce z 24. s rodičmi, 25. sa išlo k jednej babke, 26. k druhej babke a prišli tam aj všetky tety a bratranci. No a medzi tým ste dospeli, máte vlastný život. A teraz vy ste 25-30 rokov chodili tento kolobek každý rok, lenže do toho teraz potrebujete dať svoje vlastné deti a partnerovú rodinu. A tam prichádza to, že vy stále možno máte radi svoju tetu alebo svojho bratranca alebo sesternicu, ale keby ten režim sa zmenil. Keby chcete obehať úplne všetkých v tej istej režii, ako to bolo, ono to do tých troch dní ako pravdepodobne ani nedáte a ďalšia vec, že budete naozaj možno taký veľmi unavený z toho. Čiže tam si treba povedať, že dobre, tak ako sme sa bavili, budeme s mojimi rodičmi 26. s tvojimi 25. a stačí, že nebude tá širšia rodina. A tam je dôležité to zaakceptovať. Alebo keď je napríklad ešte aj prababka. A teraz, že je to vaša babka, vy za ňou chcete ísť, ale reálne už vaši rodičia sú starí rodičia vašim deťom, tak tam buď sa snažiť vysvetliť, že tak nejakým spôsobom sa stretneme na jednom mieste, skúsme to tak skľúbiť, alebo naozaj, že už mám svoju rodinu a chcem tie Vianoce tráviť takto so starými rodičmi pre tie naše deti. Predstavme si, že nejaký konflikt aj napriek týmto radám vznikne. Ako z neho von, ako z toho vykorčulovať, aby už potom ten zvyšok vianočného obdobia bol viac menej v poriadku? Ono neexistuje žiadna univerzálna rada, to je jedna vec, psychológovia neradia a nevieme povedať, akože nedá sa povedať, že takto to urobte a ono to vždy bude fungovať. Ale čo by som tak všeobecne odporúčala, to je jedno, či sú Vianoce, ale je to väčšinou, že hociaký konflikt, to je snažiť sa upokojiť. Snažiť sa neísť do prehnaných reakcií, ísť do útoku, ako som hovorila, že naozaj, keď príde ten konflikt, tak skúsiť zostať pokojný, možno sa na chvíľku stiahnuť, povedať, že poďme si to nechať prejsť hlavou, poďme to predýchať, poďme sa o tom porozprávať v kľude, naozaj to je veľmi dôležité. Snažiť sa držať tú komunikáciu v rámci takéto možno rácia, by som povedala, že naozaj nechať sa ovládať hnevom alebo prílišným nejakým smutkom v danom momente. Asi skôr hnevom by som povedala, lebo naozaj ten konflikt môže narásť a keď aj už nastane konflikt, stále vieme si uznať aj svoju chybu alebo prísť, že toto ma zranilo, povedať, ako sa cítim a snažiť si to ako keby odpustiť, vieme si povedať prepáč a dobre, stalo sa, ideme ďalej. Ešte separátna kategória sú ľudia, ktorí sú naopak sami. Aj počas Vianoc, či už napríklad musia byť v práci, áno, máme tu rôzne záchranné zložky alebo jednoducho ľudí na benzínkach, niektoré prevádzky fungujú non-stop a bohužiaľ vychytal som tú službu, prípadne som sa rozhodol tráviť tie Vianoce sám, ale zároveň aj sa cítim o samote sám a mám možno vzniknúť mi depresia. To by som tiež podelila na také dve kategórie. Jedno je to, že mám službu a musím pracovať a potom by som možno sa venovala ľuďom, ktorí naozaj sú z iného dôvodu sami. A možno, že práve nejakí starší ľudia, ktorí už nemajú nejakú rodinu, kamarátov alebo tak. Čiže ak sa bavíme o tých ľuďoch, ktorí sú v službe, ja napríklad moju maminku som mala zdravotnú sestru, ona pravidelne Vianoce mala službu, tak my sme boli dohodnutí, že si spravíme tie Vianoce o víkend skôr, alebo o víkend neskôr, alebo o 3 dní skôr. Že ja už od mala som bola zvyknutá, že my máme Vianoce, kedy vlastne stíhame. Kedy stíhame. Okay. Že nie je to 24., lebo proste nie vždy sa to podarilo. A naozaj tým pádom maminka mala naplnené aj to, že aha, som s tými deťmi,
deťmi máme tie Vianoce a to 24. je proste 24. Je to len dátum. Hej, a ďalšia vec, že poväčšinou to tak aj býva, že aj v tej sestričkovni si spravili nejaký stromček, nie je tam ten človek sám, že snažiť sa nájsť také tie pozitívne veci na tom, lebo aj na mne je, že či budem smutná a skôr sa nechám podám sa tým nešťastným emóciám, ako každá emócia je prirodzená, alebo skúsim hľadať práve tie pozitíva v tom celom. Môžem presne s pacientami, sú, aké by som bola zdravotná sestra, rozprávať. Aj oni sú v tej nemocnici, pre niečo tam sme vlastne obidve. Čiže vieme sa spolu porozprávať. Aj keď som na tej benzínke, budem tam s kolegyňou, tak si pustíme vianočné koledy alebo niečo. Že ako keby, ak nám ten 24. dátum, že ten dátum je pre nás veľmi bolavý, tak sa snažiť robiť veci, ktoré nás bavia, ktoré nás trochu potešia a naozaj tie Vianoce si vieme spraviť aj o týždeň skôr, aj neskôr, aj o dva dní. Ono človek, keby si možno toto uvedomí, tak pochopí, že je to v podstate deň ako každý iný a ide o to, že si to viem spraviť aj inokedy. Iné je, keď som naozaj že osamelý, že som niekde ja neviem, v zahraničí a nikoho tam nemám, alebo som práve niekde, že som zostala sama ako keby starší človek a už nikoho nemám, tak ja verím tomu, že má človek komu zavolať a aspoň sa snažiť byť v nejakom kontakte s niekým, že ak mi je naozaj smutno, tak zavolať. Existujú rôzne linky, dokonca keď som sa bavila s kolegami z IPčka, tak oni počas Vianoc majú celkom veľa takýchto kolov, že niekto telefonátov alebo im ľudia píšu, že cítia sa práve osamelo a sú Vianoce a vlastne vtedy s nimi oni komunikujú. No a keď by som sa na to pozrela, že my máme naozaj starého rodiča, tak ja verím, že si zase na druhú stranu, aj keby my nechceme byť na tie Vianoce, že s nimi dá sa to nejakým spôsobom vyriešiť presne z týždeň predtým, aj za tým starým rodičom. A povedať mu, že 24. tu nebudem, ale veľmi rada za tebou prídem 27. alebo 12. Že naozaj nejakým takýmto spôsobom. A keby naozaj nastala tá situácia, že som sám, tak robí to, čo ma baví, to, čo ma robí šťastným alebo šťastnou. Aj toho 24. Ak rada behám, tak si poviem zabehať. Ak rada pozerám seriály, no tak poviem pozerať seriály, spravím si nejaké dobré jedlo, ktoré mám rada, že naozaj snažiť sa robiť tie veci, ktoré ma potešia. To sme ale stále v tom, že sme psychicky zdraví. Keď ste spomenuli tú depresiu, tak depresia je už naozaj že závažná psychická choroba. Vtedy sa mi asi nebude chcieť behať? Vtedy nebudem ani behať, ani nič. A naozaj tam už, keď sme sa bavili o tom, že mám depresiu, tak tam už treba viac menej odbornú pomoc a niekedy až na strane psychiatra, nie iba psychologa. Takže tam už, keď ma niekto depresiu, nepomôže to, že mu niekto povie, nech si ide zabehať. Ale to, že naozaj že taká vyhranená situácia, tam je zase otázne, že ako sa tam ten človek dostal a prečo je to 24. sám. Iné by možno bolo, že by som badal na nejakom svojom kamarátovi alebo blízkom človeku, ktorý sa mi začína izolovať, povie, že chce byť sám a ja už badám, že aha, tomuto človeku sa niečo deje. Alebo ho zavolám na Vianoce a ten človek povie, nie, ja chcem byť sám, lebo tak tam by som sa možno ja mohla chcieť porozprávať s tým ako keby kamarátom alebo s tou osobou, ale to už je taká trochu iná téma. To sme ešte šli viac tak do tej naozaj, že to mám ťažkej psychológie. Aké budete mať Vianoce vy, ako z psychologického hľadiska, hej? Že keď celý život ste v tom, alebo minimálne vo vašej práci, zanecháva to aj nejaké dôsledky potom za tým štedrovečerným stolom? Veľmi. Moja rodina si veľmi musela zvyknúť na všetky moje teórie, či chodím domov a práve aj na tieto premeny. Naozaj, ja sama som sa stretla s tým, že som začala zisťovať, čo znamenajú hranice, asertivita práve tým, že sama chodím na terapiu, už asi viac ako 3 roky to za chvíľku bude. A tiež to boli také fázy, že som začala rozprávať, že chcem to inak, budem to inak a nebolo to úplne pochopené. Napríklad minulý rok som presne s tým prišla, že ja teda už nebudem, nejsem, lebo takto, moji rodičia sú rozvedení, žijú každý v inej krajine a ja som mala vždy Vianoce, že do 23. v práci a potom som pobehovala a najazdila v aute milión kilometrov a ja som presne 27. prišla naspäť väčšinou do Bratislavy, ideálne z angínu. Vyfľusnutá. Totálne. A ja som si minulý rok povedala, že ja už to takto nechcem. No a nejak to úplne sme sa nedohodli, takže ja som vlastne minulý rok Vianoce trávila so svojimi kamarátmi. Úplne inak, ako kedykoľvek predtým boli skvelé. Tento rok prešiel čas, všetci tak nejak zaakceptovali, že aj ja som sa začala vyvíjať, meniť, dovolila som si hovoriť svoj názor a veľmi krásne sme sa shodli a dohodli sme sa, že 22. budem so svojou mamkou, sestrou a s jednou starkou tu v Bratislave, že nebudeme mať ani už Vianoce, ale spravíme si taký rodinný deň, že sa budeme prejsť, ukážem im možno trochu viac Bratislavu a strávime spolu čas. 24. budem zase s kamarátmi a 25. pôjdem pozrieť môjho tatka a tú druhú stranu rodiny a 26. budem s priateľom už si
si robiť, ako to chcem. Čiže aj som to rozdelila do viac dní, ako tie 3 dni po sebe a zároveň iné aktivity a myslím, že na konci dňa práve tými veľkými rozhovormi, prečo to tak je dobré, prečo to není o darčekoch, prečo na seba zbytočne netlačme, sme prišli do stavu, že všetci sme pochopili, že asi je to takto lepšie. V statku sme sa dohodli presne, že už si nedávajme darčeky, však sme veľkí, dospelí. A že hlavne nie je nejaké také, že zbytočnosti, že robím si výdavky na niečo, hej, čo nie je úplne podstatné. A ja hovorím, skôr radšej mi povedz, keď ti bude niečo chýbať, alebo ti budem vedieť s niečím pomôcť. Myslím, že vzájomne sme sa tak dohodli, ale že nie je preto, aby som ti dala zabalený darček. Povedala Magdalena Mihalová z platformy K sebe. Veľmi pekne ďakujeme za rozhovor aj za inšpiratívne tipy, ako ďakujem. Prežiť Vianoce naozaj šťastné a veselé. Je to len o vás. Krásne prežitie vianočných sviatkov prajem aj ja, Nikola Richterová, ktorá vás týmto podcastom sprevádzala. Zostaňte nám verní.